Takže vítajte u tohto videa. Ja by som si tu chcela vymeniť LPS. Počkajte, pozriem to tady. Dobre. No tak ja by som si tu chcela vymeniť také LPS, lebo ja ich mám málo. A veľa z nich sú, ako to povedám, tak doničené, dalo by sa tak povedať. A ja vám ukážem takých LPS, ktorý by som si rada vymenila. Tiež aj môjho LPS. Tak sa pozrite. Dobre. Prvý LPS, ktorého by som si chcela vymeniť, je tento Litos Pet Shopák. LPS má tuto na nožičke, ja vám ho hneď priblížim. Počkajte. Tak toto je na nožičke, tuto vidíte, že má tento LPS. On není nikde oškretý. Troška na ňu flaku, ale stopro, že sa to dá prelakovať. Ja to nemôžem lakovať, prepáčte, mne sa minul lak a tak ja to nemôžem prelakovať. Tak, hotovo. To je prvý Litos Pet Shopák. Ja to dám takto vyššie. Ja ho dám senka hore. Dobre. Ďalší Litos Pet Shopák, ktorého si chcem vymeniť, je táto opička. Ona je strašne zlatá, ona má zlaté očičko, ona je troška popíšaná a oškretá. Ja viem, že stopro sa to dá prelakovať. Len ako už ste počuli, mne sa to nedá prelakovať. Ja som to chcela dneska lakovať, zrazu som od mami zistila, že už nemám lak. No tak teraz to nemôžem lakovať a všetky temperové a vodové farby by to nedali, lebo potom by som vyfarbovala všetko. No tak tu máte potom túto opičku. Ďalej by som si chcela vymeniť tohto píska. Viem, že takto ho už mám. Tu má kúsok od fixky, aj túto na nožičke. Ja neviem, ja som ešte to neskúšala dať dole, ale možno by to šlo. Počkajte. Ešte tuto, ale to stopro hovorí, že to ide dole, stopro. Ja ešte som chcela povedať to, no, že tento pejsiak má LPS tady na nožičke. A zabudol som vám povedať aj jeho, on má LPS on má ho tiež na nožičke, táto opička, tak ja ho dám, aj tohto sem dám. Ďalší LPS na výmenu je tento. On má aj túto takú nálepku, keď som hotel na Monster, no tak tak ešte stade to mám. Tak ono to ide dole, pozrite, vidíte. Ja vám tu nálepku ukážem, ja vám ju môžem dať za nič. Tuto má takého morského koníka, ja mu to zase nasadím. Tak, dám ho semka. Potom posledný Pet Shopák, ktorého by som chcela vymeniť, je táto koala. Či čo to je? Ona tuto má zase tie nálepky z Monstra. To hovorím, že to môžete dať dole. LPS má ona tuto na nožičke. Tuto má dve takéto kvietky. To stopro ide dole, toto čo je tu zamazané. Ja som to ešte nedával. No a teraz vám ukážem môjho Litos Pet Shops. Je to vlastne, on nie je vždycky ten akože hlavný hrdina, ale je to tento pejsek. Dobre, tento pejsek. Ja ho nedávam na výmenu. Ale ak by ho takto chcel a dal by to za čo lepšie, lebo ja by som strašne chcel tých koníkov. Ja sa strašne páčim, tie koníky sa mi strašne páčia. Ja mám jednu mačku a teraz ju mám u starkej, ktorá býva veľmi ďaleko. No a tu má aj toto na pozmoce, takúto kravetičku, lebo sa má tady a oškrtá je nikde, takže preto ju mám strašne rada. Ona oškrtá troška tu na nožka, ale hovorím, ona není na výmenu. Všetci na výmenu sú títo tu. OK? Takže zatiaľ sa majte.